Druhá otázka, tá sa týka zase nová vláda nejakým spôsobom vyhlásila v úvodzovkách vojnu niektorým mimovládnym organizáciám, mimovládkam. Čo na to hovoríte, že takto kriticky voči nim postupuje? Tak to je škandál, veď mimovládky patria na celom svete v demokratických spoločnostiach proste k jednej zásadnej štruktúre. Oni pomáhajú dotvárať ten stredný stav, ktorý je pre každú spoločnosť rozhodujúci. Čiže tam sme pripravení naozaj na zápas a na to, že sa proste zoprieme politicky a verím, že sa proste mimovládky ozvú.